Priatelia, vitajte opäť na našom kanáli Dá sa to aj doma a my budeme pokračovať ďalším koláčovo-zákuskovým videom, kde sa môžete inšpirovať pred blížiacimi sa vianočnými sviatkami. No a dnes to bude opitý Izidor, neodolateľná chuť orechov a čokoládovej plnky. Začneme tým, že si pripravíme klasický čokoládový puding. Tak ako stojí v návode, použijeme primerané množstvo mlieka a vytvoríme si hustejší puding. Nezabudneme pridať cukor. No a my to robíme tak, že počkáme, kým nám začne mlieko vrieť, a tak pridáme rozmiešaný pudingový prášok s troškou mlieka do tohto vrejúceho mlieka. No a po chvíli je puding hotový a tento puding potrebujeme nechať vychladnúť s tým, že každých 15-20 minút ho trošku zamiešame. No a budeme pokračovať s prípravou cesta, a to tak, že si najprv vyšľaháme sneh s bielkou, do ktorých sme dali trošku soli. Tu nám bude postačovať aj ručný šľahač. A netrvá to ani tak dlho. A sneh máme hotový. Pokračovať budeme so žltkami, ktoré si vymiešame s cukrom. A ukážeme vám tiež, ako sa dá cukor ľahko dostať do celej kuchyne. No ale čo by sme pre vás nespravili pre účely videa, takže používame takúto pomerne plitku sklenenú misku, aby bolo všetko vidno. Za iných okolností by sme použili trošku inú misku. No a keď máme krásne vymiešané, pridáme vodu, zapracujeme ju do žltkov s cukrom, pridáme klasický repkový olej, presné množstvo, čo, ako, kedy pridávame, to sa dozviete ako vždy po zverejnení videa na našom webe dasatoajdoma.com. Odkaz na konkrétny recept nájdete vždy v komentároch pod týmto videom. No a budeme pridávať múku, do ktorej sme dali prášok do pečiva alebo kypriaci prášok. Samozrejme postupne, nemôžeme to tam dať naraz, pretože potrebujeme, aby sa všetko pekne, postupne a pomaly prepojilo a nevznikla nám z toho nejaká hrudkovitá masa, to by sme nechceli, takže takto pekne postupne. No a pridávame kakao, ktoré si môžeme takto ešte preosiať, aby sme sa zbavili taktiež zbytočných hrudiek. A znova zapracujeme a takto pekne striedame múku, kakao, a keď minieme kakao, tak pridáme už aj samotné bielky, pretože už by to bolo príliš husté a práve vyšľahané bielky, sneh s bielkou nám to celé pekne zjemní, vlastne tú hmotu, ktorá je ničím iným, iba budúcim základom na tento skvelý koláčik. No ako vidíte, máme hotovo, pekne všetko rozmiešané, rozpracované. No a buď na plech, ktorý je vymastený a vysypaný múkou, alebo ak preferujete papier na pečenie, ani to není problém. Rovnomerne rozprestrieme toto naše tekuté cesto. No a budeme piecť na nejakých 200 stupňov, približne 25 až 30 minút. Treba si to samozrejme odsledovať, lebo každá rúra je trošku iná. No a necháme vychladnúť. Ďalej si pripravíme plnku, a to orechovú plnku, kde budeme potrebovať takto pekne namleté vlaské orechy, práškový cukor a nie malé množstvo rumu, konkrétne 1 deciliter, ale veď preto sa to volá opitý Izidor. Takže toho rumu tam ide pomerne dosť, ale v konečnom dôsledku sa pekne v celom tomto koláčiku rozloží a nemusíte sa obávať,
že by ste sa z neho nebodaj opili. No a keď máme plnku hotovú, pokračujeme s krémom, kde použijeme puding, ktorý už medzi tým vychladol. No ale začíname klasicky maslom na pečenie, pridáme práškový cukor a necháme pána robota, aby to všetko dobre pekne rozmiešal. No už som sa zľakol, že zaspím. Ale nakoniec sa rozbehol. No a keď máme zapracovaný cukor s maslom, postupne pridáme vychladnutý puding a znova necháme pekne postupne zapracovať. Ak by sa vám nebodaj maslo zgrclo, ako sa hovorí, nezúfajte, trošku ho prihrejte a znova dajte rozmiešať a krém bude zachránený. Pokračujeme na vychladnutom základe, na vychladnutom ceste a ten si krásne natrieme marhuľovým lekvárom a následne na ňo rovnomerne rozprestrieme našu orechovú plnku. Treba sa s tým trošku zabaviť, pretože je jemne nepodajná. No ako vidíte, krém vyzerá naozaj veľmi dobre a dáme ho pekne ako ďalšiu vrstvu, znova rovnomerne rozprestrieme. No a máme viac menej hotovo, teraz dáme na pol hodinku, hodinku schladiť a rozpustíme si čokoládu na varenie a na takto vychladenú pekne nalejeme čokoládu, znova rovnomerne rozprestrieme a necháme tentokrát naozaj poctivo odstať, najlepšie z večera do rána, pretože tá rumová a orechová príchuť sa naozaj potrebuje dobre rozležať. No a máme hotovo, môžete si takto dozdobiť, nemusíte, to už je na každom z vás a perfektný sviatočný zákusok ku kávičke alebo len tak je hotový. Sledujte nás aj ďalej, pretože stíhame ešte jeden a možno aj dva inšpiratívne recepty, čo sa týka pečenia. Majte sa pekne.